Okay, môže byť. Gui, poľadník nemáš veľké, jak to mám spraviť? To ja také neviem robiť. Gui? Gui? Si kokot? A to však ja to nevidím teraz. OK, teraz je to dobre. Ty kokot, to vyzerá... Tu vyzerá jak jeskyne, vole. Dobre, idem na to, poďme. A to mi nevychádza. To čo som spravil, ako? Ja som blázen. Čo? Aha. Prichádza bolesť, ale p***u bolesť. Sa tom to profi, chlapci. So that was a fucking lie. Že vraj hral MC? Hral som. Dokonca som dal aj draka. To ste neverili. Lososos! Elososos! Losos! Úžasná ryba! Jeskyne, vole. Dobre, nie? Môže byť. Vy si všetci robíte piču z Minecraftu, chlapci, ale všetci to máte naštudované, aj keby to bola Biblia. Ti hovorím, že Bibliu nemáte tak naštudované, jak Minecraft. Oh. My gotten schlupen! Vome. 18. Jaké je poschodie? Kde to vidím? Aha, 40. Som kokot. To pozerá úplne na iné číslo. Úplne. Úplne, ale úplne. Tu niekto hučí. Kedy bude speedrun, keď prejdem hardcore? Keď sa nám podarí prejsť hardcore, dám speedrun. Zlomil som nohy. Musím upiec. Okay. Kde to je? Prosím, 3. Extrém. Ha! Garing! Song sa volá Zajo, sedím za Jasminom. Why the fuck you lying? Ojeb? No vyskúšaj. Keď si myslíš, že som, že ojebávam. Vôbec sedím za Jasminom, vôbec sem viac. Za Jasminom sedím. Hej, chcem vedieť song XD, s takými veľmi trollmi, neujebieš? Dobre, dostal si ma. Dalip v chladnom januári. Počúvaj. Nie, pesnička sa volá Nerieš viac. Kde sú diamanty? Mám dia! Dia sa ja! No aj mi kreklo hlas, ty koľko nemal. Jaj, bože. Jak sa to volá? To je kokot! To je extrém. Normálne mi to... Noni? Kto? To čo tu robí? Fuj, ty koľko, tak to mnou trhlo. Koľko chcem? 20? Aby som aj vyšiel z toho pekla portálom. Asi 20 nie mi treba. Dobre. Koľko máme? 14? Vyjebaná hra. Ešte 6? Dobre rátam. 10 na ports a 4 na enchant, takže 24. Let's fucking go. OK, ideme robiť portál. Prej sa tu, súradnice. Jo, uaa! Sú fusky. Oh my god, ten šlufen! Ty kurvo. To je problém. Počkaj. Myslíš, že prídu? Čo mi tam má hneď granát, ty koko? Počkaj, to čo za airstrike mi dali? Dávaj!
zadu. Tady jsem! Ne, tady! Potřebujem tu nalákat. Já vím, jak to spravím asi. Ide! No poď! Ticho teraz. Prvý klub. Ja už by som mal pre nich most spravený a už by mi prišli nosiť rúdky, chápeš? Hnilo by, s***ne.